Ahoj, tu je Lukáš. Dnes som sa rozhodol, že urobím pre vás updated version mojej starostlivosti o pled, lebo som naposledy urobil takmer už asi pred rokom, takže možno by bolo aj na čase. Aj teraz sú také teplejšie dni, takže asi čo teraz používam, moje nejaké momentálne obľúbené produkty a podobne. Rovno asi aj začneme na čistenie. Vás prekvapím, nebude to tentokrát od Bioderm Senzibio H2O, čistiaca voda. A hrozne som si obľúbil túto od Dermacolu s kyselinou hyaluronovou. Vyčistí super ako tá Bioderma, aj vodeodolný make-up. Povedal by som, že možno ešte trošku lepšie, alebo asi by som to zhrnul tak, že Bioderma odličí aj vodeodolný, ale trošku musíte dlhšie s tým pracovať, s týmto to rýchlejšie odličíte aj ten vodeodolný make-up. Takže za mňa ešte trošku lepšia tá čistiaca schopnosť a navyše po tej Bioderme ona nevysušuje, ale zanecha taký akoby trošku až pogumovaný pocit na pleti niekedy. Pri tejto máte už aj hneď tú hydratáciu, keďže obsahuje kyselinu hyaluronovú. Úplne super, takže toto mám v poslednej dobe hrozne obľúbené. Vidíte, že je to pomerne veľké balenie. 400 ml konkrétne. Takto, takže týmto si momentálne čistím pleť. A zároveň si ju aj hneď hydratujem, nemám taký pocit presušenia a podobne. Ďalším produktom, ktorý tu mám, alebo poďme ešte k tomu čisteniu. Hop, spadlo niečo. Tak, čistenie pleti neprevádzam len pomocou tampónu a tej čistiacej vody micelárnej s kyselinou, ale občas, respektíve každý druhý deň, alebo väčšinou večer, alebo keď sa sprchujem a umývam si aj hlavu, tak využívam stále Philips čistiaci kartáček, o tom mám aj osobitnú recenziu, ktorý je stále u mňa veľmi obľúbený, super, krásne vyčistí, nie je dráždivý na pleť, nepresušuje a k tomu používam Aven čistiaci gel, takýto mini mám, ktorý je tiež dobrý na tú citlivú pleť. Toto sa krúti, aj vibruje, máte rôzne hlavice na normálnu, na citlivú pleť. Úplne super, vydrží mi to nabité, ja neviem, či mesiac, možno aj viac. Ako fakt po nejakej hrozne dlhej dobe vždy si spomínam, že som to nenabil, ani to nezačne svietiť, takže tá baterka je zatiaľ super odolná, za čo som hrozne rád a dúfam, že aj ostane. Lebo mal som taký čistiaci kartáček Oral-B na zuby, ale po čase už sa začal hrozne rýchlo vybíjať, že vydržal pomaly na jedno vyčistenie, museli ste to znovu dať nabiť a na to som nemal nervy. Toto je zatiaľ úplne super a po dlhých mesiacoch, respektíve tam som po nejakom mesiaci až viac, myslím, že som hovoril svoje skúsenosti, alebo troch. Nie, po nejakom mesiaci dvoch, myslím, že tak nejak to bolo, už si presne nepamätám. Teraz už prešlo viac mesiacov, som stále nad mierou spokojný s týmto kartáčkom, skúšal som aj si nečistiť pleť s týmto kartáčkom na nejaké obdobie, ale vrátil som sa k nemu, lebo naozaj tá pleť je rozžiarenejšia, čistejšia, hladšia, úplne super. Takže za seba určite môžem odporúčať. Takže ak už máme pleť vyčistenú buď jedným produktom, alebo druhým, alebo podľa toho, keď mám make-up, tak použijem aj tú najprv hyaluronovú micelárnu vodu a potom sprche sa dočistím s tým kartáčkom. Ak som nemal make-up, tak mi postačil len ten gelik a kartáček, pekne si prečistím pleť. Nerobím rád, že tvár, pleť a potom oči, lebo si môžete potom, ako idete k tým očiam, ten krém, ktorý nie je veľmi dobrý používať okolo očí, z pleti, si dáte do očí a podobne. Takže ja vždy robím najprv oči. Mám tu teraz takú novinku, čo som vyskúšal. Sérum Vegetal od Yves Rocher. Je to taká rozjasňujúca péče s rôznymi výťažkami, prírodnými, rastlinnými, ako je Yves Rocher známe. Má to taký guľôčkový, kuličkový aplikátor. Je to taká, ako by som povedal, skôr taká tekutinka, taký gélik jemnúčky. Ja na to potom používam ešte očný krém, ale o tom až o chvíľu. Je to rozjasňujúce, tá pleť okolo očí, pokožka je veľmi príjemná potom, takže celkom som si to aj obľúbil. Akurát ten aplikátor sa mi extra nepáči, tá gulička. Mám pocit, že niekedy to ide akoby na sucho, potom to musíte viac tlačiť, ale podobne, takže trošku problém dostať z tej guličky. Na tom by mohli popracovať, ale ináč super produkt. Ako som spomenal, na to potom používam krém momentálne. Mám tento očný od AA na citlivú pleť. Nula alergénov, parabénov, barvníkov. Takže nula alergénov, parabénov a farbiu. Je to poľská značka, lekárenská, veľmi kvalitná, za veľmi dostupný peniaz.
Takže zase vám môžem odporúčiť, bohužiaľ tu v Česku sa to veľmi nedá zohnať, iba cez nejaké internetové stránky, čo som pozeral možno. Takže určite, keď pôjdem najbližšie na Slovensku, tak si zase urobím zásobu týchto AA vecí, ktorú som sa naposledy priniesol. Veľmi, veľmi super krém, nedráždivý, takmer do oka si ho v podstate môžete vytlačiť a v pohode nič sa vám nestane. Takže zase vám môžem odporúčiť, to momentálne používam na oči. Potom si pleť zvyknem prestriekať baleou, vodou, termálnou, spring water, alebo nazvite si to ako chcete. Takže to používam aj po vyčistení, aj po kréme, aj pred krémom, aj počas, aj na make-up, aj na osvieženie počas dňa. Skrátka, kedy ma napadne, je to hrozne fajn produkt, ale väčšinou použijem túto vodu. Je veľmi dostupná, teraz je aj vo väčšom balení, kúpite v DM-ke túto vodu a na to si dám hneď sérum, takže urobím akoby také kombo, že voda a sérum. A to sérum mám s kyselinou hyaluronovou, to IQ Natural, Natural, Natural skôr to asi prečítame. Je to vegánske, gluten free, bez parabénov, bez sulfátov, netestované na zvieratách, obsahuje to taktiež na aloe vera bázy, vysoký obsah organických látok, a pH je taktiež vyrovnané. Obsahuje to kyselinu hyaluronovú, v podstate je to jediná zložka, respektive ešte s tou, ako sa to povie, aloe vera, veľmi čistá, taká gelová forma, vidíte, že to akoby takéto skoro priehľadné, jemne zakalené, je to dosť vodnaté, dáte si to na pleť, kyselina hyaluronová, úžasná vec, ako som vám spomínal už 100-krát, milujem na každý typ pleti, je to hydratácia, nie je to mastné, olejové, takže na každý typ pleti a jedna akoby molekula tej kyseliny hyaluronovej dokáže na seba naviazať 1000-násobok váhy vody, svojej váhy. Ako keď má svoju váhu kyselina hyaluronová, tak 1000-násobok vlastne tej vody dokáže, takže viaže tú vodu, krásne pleť omladzuje, hydratuje, vypína, akoby nabobtná, taká je vláčnička. Super, super, super vec, mal som to už predtým, konečne som si objednal ďalšie balenie za seba, určite môžem odporúčať túto kyselinu hyaluronovú. Takže ak už máme tú kyselinu hyaluronovú a môžeme pokračovať krémom na tvár, tu používam dve, momentálne mám znova od Yves Rocher Hydra Vegetal, tento gélový krém, úplne super, má to vôňu, ale tak úplne príjemňučku, jemňučku, je taký gelovitý, gelovo krémovitý, nie je masný, krásne hydratuje, vláčna pokožka. Mal som ho už predtým, preto som sa aj k nemu vrátil, lebo je úplne super. Navyše, keď objednávate z Yves Rocher, stále tam mám nejaké super darčeky, napríklad to očné sérum, sérum krém, som dostal dokonca zadarmo, ono stojí nejak ináč 200 alebo do 300, myslím, že tam bolo aj za 400, 500, si dal nejaký očný vybrať, ale rozhodol som sa pre tento. Ale poďme späť k tomuto krému, takže veľmi fajn, môžem zase odporúčiť. Ako viete, ja striedam aj od Bioderm, podobne od La Roche, takto, momentálne mám tento, tiež veľmi super. A pre niekoho, komu sa aj masti pleť, veľmi dobrý, alebo nemá rád mastné veci, zároveň ale krásne hydratuje, nie je nejaký vysúšajúci alebo podobne. A potom, tento krém používam na tú T-zónu, takže kde mám tak trošku masnejšiu, zmiešanejšiu pleť. A na suchšie líca a krk, používam momentálne mám Adonerm Nutritive, ktorý je taký skôr možno viac na zimu indikovaný, dalo by sa povedať, ale mne v pohode tak to aj vyhovuje. Takže na tie líca a krk, kľudne kombinujte krémy, to som vám už tiež niekoľkokrát hovoril. Ak máte rôzne časti tváre, alebo v jednej časti máte rozaceu a kupujete si na to nejaký drahý krém, tak nebudete si dávať na celú pleť, kde to nemáte a podobne. Masnejšia, suchšia pleť, akné, taktiež veci, keď máte akné, tak to nepoužívajte na celú pleť. Á, tak dám si prevenciu, bude to super, natriete si to na celú pleť a zbytočne si presúšate, vytvárate si jemné mikrojazvičky a podobne, ani o tom neviete, takže tam, kde ako máte pleť, použijte taký krém, kľudne kombinujte, nebojte sa toho. Takže tento krém je tiež fajn, je taký masnejší, nič extra k nemu viac asi ani neviem povedať, dobre hydratuje a je masnejší, to som už spomínal. A na záver ešte vám ukážem jeden produkt. Po tejto časti sa zvyknem tiež ešte často dosť prestriekať tou vodou, ktorú som vám ukazoval. Nie úplne stále, ale v poslednej dobe aj častejšie. Mám tu arganový olej, ja som mal už značky od Rioru.
Ten mi už ale dochádza, teraz mám tento nový zo stránky Smilargan. Je trošku akoby hustejší, má jemný zápach, ktorý by mohol niekomu trošku možno vadiť, ale ináč účinkami rovnako super ako ten Rioracký. To si dám len nejakú kvapku, dve, tak si to promnem v tých rukách, akoby rozohrejem a jemne akoby len popritláčam, nebojte sa aj na mastnejšiu pleť. Ráno budete mať pleť krásnu hydratovanú, uzavrie to všetky tie krémy, tú hydratáciu, aby mohli pôsobiť v tej pleti, dostať sa hlbšie. Arganový olej je super aj na rôzne dermatitídy, lupienku, ekzém, dokonca aj na akné. Jemne by mal aj stiahovať pory a taktiež hlavne tú pleť pekne ako premastí bez toho, aby ju nejak mega zmastila a podporuje tvorbu kolagenových vlákien, takže aj obnovu proti vrázkam. Úplne super arganový olej, určite milujem. Skúšal som aj kokosový, ricinový, ale tie sa mi až tak na pleť neoverili. Ten kokosový skôr na vlasy bol lepší. Arganový olej je trošku pre mňa drahý, dávať si ho na vlasy, takže na pleť je úplne super. To sú momentálne veci, ktoré používam na pleť. Skúste mi vy v dolnej časti napísať, čo je vaše obľúbené, čo máte radi, alebo v poslednej dobe ste možno objavili, alebo aj nejaké vaše stalice, rokmi overené a oskúšané. Takže na to sa budem tešiť v dolnej časti, ak sa rozvinie nejaká debata. Taktiež pod videom máte odkazy na moje ďalšie sociálne siete, taktiež aj vymenované všetky produkty, ktoré boli popísané aj v tomto videu, ako na obrazovke, popisky. A ja sa budem tešiť už len na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa. Ahoj.